Pomôžem ti? Nie, ďakujem. V pohode. Znížila som rýchlosť propofolu o piatou. Sám si pridýchuje a mal by sa prebudiť. No, dúfajme. Počkajte, on sa môže aj neprebrať? Isté, že. Ešte stále môže aj umrieť. Doktorka Maxová chcela povedať, že ešte stále nie je mimo ohrozenia. Ale veď v podstate, asi máte aj pravdu. Tak toto možno bude aj lepšie, čo je toto za život, nie? Tak my nemôžeme hádať rozsah poškodenia. Nie, tak to je to lepšie, veď či bude mrzak alebo nie, aj tak skončí v báse presne tak, ako jeho otec a jeho starší brat. Ja som tak verila, že ja ho pred týmto svetom dokážem uchrániť, že z neho vychovám normálneho človeka. Len do toho. Pani Križanová, nie je to ľúto. Toby, čo si to spravil? Čo si to spravil? Toby, prosím ťa, povedz mi, či toto cítiš. Cítiš to? Toto? Skús pohnúť prstami. Neviem teraz. Ako som predpokladala, došlo k poškodeniu miechy. Asi bude od pása na dol ochrnutý. Nie. Toto je moja vina. Nie. Dýchaj, hlavne dýchaj. Dobre, upokojte sa. Ukľudniť. Poďte von. Doktor, je to všetko vyriešia. Dýchaj. Poďte. Ale on musí dýchať. Áno, musí dýchať. Upokojte sa. No.